A ja som tu sám, to je super. A má jedno AP, Jin. Koľko máš damage tým vládom? Keď zalebeš aj za 1000. Tisíconca. Čo máš za lifesteal, Samo? Veď Gunblade, kámo, nie? Jaj? A normálne si sa dohodil na polovicu rýchlosť. Super. Štípe? No, zranil. Štípe? Štípe, on mu počúva, kakáč rozťahuje podľa mňa, kámo. Štípaš? Štípaš? Nie, štípe vás to trošku moc. Robo, mali ťa radi. Pár veľbady. Dodali ti stream, keď ťa bude nakladať. Áno, poďte. Viem mať styko, keď maximálny kontent. Jau, au. To Robo. Si napodobnil Roba. Chlap sa aj utolkal pre bezpečie. No, nic to nás nemá na sluchátkach. Dávaj. Dobre, Haha, za roh. roky neoklameš. Pozri sa! Díky! Vyhodím ich, hej? Vyhoď ich do piče. Pozdrav toho buzeranta. Ečko. Cečko. Vyhoď toho buzeranta z izby. Nemôžeš? Ich a dám. Čo sa stalo zase? Som tu. Na to, čo si povedal, som vás. Mali mi značky Gerko proste. Veď ale bez Mhm. značky povedz. Čo máte za Ja quest? som nemal ulti, ale pekne. Čo máš za dynamicemu? Proste Nemesis, alebo ja. To sú ty. To je do ulti? A ten dole, čo je taký basic Charizard? Dobre, ja dám. Tak ten sa za 150 na Beloši predáva. Tam Ukončite aj záleží toto. podľa toho, že či to je oškrabané, Bije či sa. to je No, presne hej. vyfiltrované. Toto je akože do... Dobre, toto bolo ešte veľmi dobré na pomery. Ako to tam vyzeralo? Jakula. Než potrebujem kúpiť ešte itemy, také sa mohol silnejšie, teda mám také itemy, ktoré nie sú úplne využiteľné. Mám za takú hrubú silu proste, ale nemám žiadnu veľkú techniku. Môžem to takto povedať. To je vybavenko. O, čo bolo? Dostali absolútne treatment. Ako zabiješ? No tak. To bolo nešťastie celkom to. Ja som mŕtvý proste. Ja nemôžem, oni sú pedofili. Ty si oné celý čas tvrdil, že ona nebude useless, že ona bude useless. A ja som si ho bránil, že to nie je až taký useless argument. Dobre, vybavte si to výzvičku. Čo akože Tak, trošku to- som. Lore-wise, Akože Trošku iba. in-game. in-game. Ale Proste dostal som za 800 normálne. Nevidím, hodinu nevidím. ja mám reálne dobré argumenty túto hru. Som dostal normálne kviečko za vami, keď som bol úplne. Ja mám asi historicky Čo? najlepšie argumenty, čo som mal kedy. Asi on žije, kámo. Veď ale chápeš, že má ulto a kvôli tomu som ho Ja nezabil? viem. Má servo. What? Jak to chodí? To je dobré. Bolo. Tak to bol To sme zahrali, neviem, jak najväčší kombinatorika. 8 ball pool. 10, pozor, 10. Je veľa textu a zeleného
veľa textu a bol tam proste text, ktorý bol... Zeleného, hej, ty huličkár. To ako... Som ho chytil kovečkom. Keep coming. Nedalo sa, bola tam odná odrážačka. Ja nemôžem keep coming, ty kokos, ja len dostávam splash damage a skapem, chápeš? Čo je to za? Môj kill. GG, letím. Ježiš. Kámo, Soraka pasívku, kámo. Berte mu tie bloby. Ja nevidím po zemi. To si ho vytiahol z toho mojho kvečka. Go, Heartsteel. Bro. Môžem... Si mal 10 KD ako Reckless. Najlepší. V splite. Keby tam hrám, tak mám. Predne. Kámo, ale ako... Tu kto máte damage, hlavne. No, Combo break, ty predostávaš. myška, Au, poď. au, Poď na tie ruky. Poďte, toto nie. Poďte, endrime. Keep hitting. Narazila Tristana na húk. Máte ju tam? Dobre, Denisko, daj labku. Videl si to, kamoško? To Čo? bolo actually highlightable. Škoda, že to nikto video nerobí z tohto. A 1000 takov mám. Je Ok, teraz niekto si robí zape. tak nudný edit a ešte aj goldelo. Sadni si. Ako ešte by som pohral chvíľu, ale prehráme, takže... Nie. Nasrať. Neenduj. Nech to osud. Mali vyhrať oni, mali taký draft, tak